Prečo ľudia padajú a prečo niektorí nie? Komunita, zmysel a viera ako ochranné mechanizmy proti padlému stavu. Padlý typ psychiky nevzniká náhodou. Nevzniká ani zlým rozhodnutím v jeden deň. Vzniká tam, kde sa človek ocitne sám proti dlhodobému tlaku, bez opory, bez zmyslu a bez hraníc. Padnutie nie je slabosť charakteru. Je to zlyhanie ochranného prostredia. Stres ako tichý zabijak v vôle. Dnes už vieme naprieč kultúrami, že chronický stres rozkladá vôľu, zahmlieva rozum a otupuje svedomie. Nedeje sa to jednorazovým šokom, ale dlhodobým pocitom, že som na to sám. Presne tu sa začína cesta k padlému typu. Prečo niektoré komunity nelámu svojich členov? Klasický príklad pozorovaný už v 50. rokoch 20. storočia, kde zistili, že silné rodinné a komunitné väzby majú kladný vplyv na psychiku jedinca, vďaka ktorej je možná okamžitá pomoc pri kríze. Bremeno problémov je často zdieľané a výsledkom toho je nižší stres, nižšia miera kolapsov a menší únik do závislostí. Nie je to preto, že by boli ľudia silnejší, ale preto, že neboli sami. Závislosť nie je príčinou, ale dôsledkom. Padlý typ nezačína alkoholom, nezačína drogami a nezačína antidepresívami. Padlý typ začína stratou zmyslu, stratou roli a stratou istoty. Závislosť je pokus nervového systému prežiť a nie aktom rebélie. Pozrime sa na vieru ako psychologického stabilizátora, ale bez ideológie. Viera v akejkoľvek tradičnej podobe plní 3 nenahraditeľné funkcie, ktoré moderná psychológia často obchádza. Prvým externým referenčným bodom je, že pravda, zmysel a hranice nie sú len v hlave jednotlivca. To stabilizuje rozpadnutú vôľu. Druhým je identita a nastavené hranice. Človek vie, kým je, vie, čo je nepriateľné a vie, prečo má vydržať. Padlý typ vzniká práve tam, keď taký jedinec príde k záveru, že na ničom nezáleží. Treťou oporou je komunitná kontrola, aj opora, ktorá ti dáva pocit, že nie si ponechaný sám, na pospas osudu, ale nie bez následkov. Treba pochopiť, že bez následkov nie je to návratu. Prečo autoritatívne modely niekedy fungujú tam, kde terapia zlyhá? Pozrime sa na to bez hodnotenia režimov, ale čisto metodicky. Tam, kde bol úspech pri ťažkých závislostiach, sa opakujú tie isté mechanizmy. A tými sú jasne nastavené hranice, to jest zákazy a pravidlá. Vyšší zmysel je prítomná rešpektovaná autorita. Existuje rituál prechodu, komunita a práca alebo služba. Nie je to o rozprávaní o pocitoch, ale o obnove identity. Prečo západná terapia často zlyháva pri padlom type? Západný prístup je silný pri akútnej traume, regulácii nervového systému a pri stabilizácii, ale slabý pri návrate do reality, obnove disciplíny a vytvorení záväzku. Výsledkom je pochopenie bez zmeny, úľava bez prestavby života a vysoká recidíva. Padlý typ nepotrebuje len pochopenie, ale potrebuje hlavne rámec. Univerzálnym ochranným vzorcom naprieč kultúrami po odstránení ideológie je správne nastavená hranica, zmysel, autorita, rituál, komunita a práca alebo služba. To bolo súčasťou v starých slovanských rodoch, vojenských kultúrach, tradičných náboženstvách a funkčných predmoderných spoločnostiach. To znamená, že padlý typ nie je genetická porucha, nie je to identita a že taký typ nemá proste iný názor. Je to stav človeka, ktorému bol odobratý zmysel, hranice a opora, alebo si ich postupne sám zničil. Jediná reálna cesta návratu z padlého stavu vedie cez pravdu, obnovu vôle, návratu k realite, službu niečomu väčšiemu, než je ego a komunitu, ktorá podrží a aj kontroluje. A naopak návrat určite nevedie cez toleranciu bez hraníc, nekonečnú introspekciu
a ospravedlňovaním slabostí. Bez opory sa vôľa neobnoví. Padlý typ psychiky je dôkaz, že človek nie je stvorený na to, aby žil sám proti svetu. Spoločnosť, ktorá rozbije rod, vysmeje vieru, odstráni autoritu a nahradí zmysel komfortom, bude produkovať padlých ľudí v masovom meradle. A potom sa čudujeme, prečo terapia nestačí. Ak sa vám toto video páčilo a prinieslo vám hodnotu, budeme radi za každý like. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a klikni na subscribe, aby vám neušli ďalšie videá zo Slavianskej akadémie. Ak vás toto video oslovilo, zdieľajte ho s priateľmi alebo s niekým, komu môže pomôcť. Vaša podpora nám pomáha rásť a šíriť tieto myšlienky ďalej. Ďakujeme, že ste súčasťou komunity.